Priatelia, dneska vám ukážem, ako ja zimujem bonsaje. Čo s nimi robím, keď sú tie najchladnejšie noci. Ale neberte taký univerzálny návod. Je to tak, že ja som v Banskej Bystrici, mám tu celkom dosť dobré podmienky, navyše u mňa málo fúka. Ale robím to tak, že v podstate keď napadne sneh, tak ho zahádžem na bonsaje, na stromy. V prípade, že by bolo napríklad snehu málo, tak lepšie ešte bonsaje zložiť na zem, dať k sebe a tak zahádzať. Keďže ja tu mám sneh, tak používam sneh, nemusím na to dávať takú mulčovacú kôru a proste nejakú slamu, ničím to zakrývať, aby jednoducho nebol tam ten odpar. Najdôležitejšie v zime, čo je jednoznačne chrániť tie stromy pred tým, aby vyschli. Hej? Keď ide o naše klasické hraby, javory a tak ďalej, borovice, tam nie je ani problém s tým mrazom. Už ani mrazy nie sú také dlhodobé a silné, ako boli kedysi. Ale hlavne ide o to, aby ten strom nevyschol. To znamená, že napríklad keď takúto perinku na to dám, tak aj sa pomaly nielenže uvoľňuje a topí do toho ten sneh, ale aj zabraňuje vzduchu vetru, aby jednoducho tie misky sušil, pretože aj keď mrzne a riadne mrzne, ľad sa odparuje, sublimuje, čiže to máte ako keď prádlo zavesíte a jednoducho vyschne, ale aj zmrzne, no. Čiže ten ľad a sneh sa odparuje, vlastne sa aj zmenšuje sa aj pokrývka, nielen tým, že sa topí, ale že sa odparuje, takže treba na to myslieť. To je taká hlavná vec, že proste tie bonsai treba chrániť pred tým, aby jednoducho nepreschli. Keď nie je sneh, tak je dobré to niečím zakryť, prikryť, aby ten odpar tam taký vysoký nebol. A druhá vec je potom slnko, skore jarné alebo neskore zimné. Keby zasvietilo veľmi na tie misky a nie sú chránené dačím, napríklad nie sú v tieni, ideálne ich dať na severnú stranu. A proste treba dávať pozor na to, aby ten strom neprebudil. Lebo jednoducho, keď na tú misku bude svietiť slnko, tak tá miska sa tak prehreje, že ten strom sa začne zobúdzať. Nedaj Bože, púčiky začínajú otvárať a podobne. A potom prídu ešte tie neskoršie mrazy. No a to je nebezpečné. Takže základ je, aby jednoducho tie stromy nevyschli a aby sa na jar potom neprebudili. Takže, ale každý má iné podmienky. Napríklad u mňa relatívne málo fúka. Ja som tu v takom zátiši, čiže málo tu fúka, mám tu dobrú vlhkosť pod horami a drží sa tu aj sneh. A tie zimy sú relatívne slabé. Teraz sú silné zimy, poriadne, ale inak už to nejako neriešim. Takže každý si to musí zariadiť v rámci tých svojich podmienok. No ale ja keď to takto zabalím snehom všetko, tak je tam kľud. Nemusím sa trápiť s ničím. Proste toto stačí zobrať lopatu, poprihadzovať ešte snehu, keď je málo. A nájdem na to sneh a vybavené. Všetko. A také citlivejšie, ktoré si viacej chránim, mám takto v skleníku. No a to je ďalšia vec, že skleník je super vec, ale nesmie byť na slnku, lebo proste by sa prehrial, keď zasvieti a ten proces by tam bol rozmrazovanie a pred jarou by tam už bolo hotové leto. Takže veľký na to pozor. Ja ho mám pri severnej strane susedovho domu, takže sem vôbec nesvieti slnko. Teraz je 12 hodín a vidíte, je to v úplnej tme tieni. Takže no aj do toho skleníka to robím tak, že sem nahážem kopu snehu. Ten sneh drží tiež nejakú konštantnú teplotu. Takže vyzerá to takto. Je tu vlhkosť, je to chránené, nefúka na to. Vybavené. Veľmi dobrá vec, skleníček, keď je. No a tieto moje príšery
subtropické, tropické. No to je skleníček. Teraz, keď je v noci minus 15 a podobne, tak som dal hore ešte takéto dosky. To je tvrdený polystyrén a je to tam v podstate iba nahodené, je to primontované, lebo tými podperkami z boku je to zhruba za pol hodinku to mám nahodené hore, no tak nedávam to vždy, ale na týchto pár dní to tam dám, aby bola tá teplota taká konštantnejšia, lebo zhora v podstate je plné sklo. Zhora je plné sklo, takže to mrzne a v podstate tam je najväčší únik toho tepla. Teraz tu mám napríklad 12 stupňov a vonku je minus 6 či koľko. Peletami si kúrim, ide to riadne do peňazí. Není to buhvico, no. No ale zase keď chcem mať aj nejaké takéto stromy, no kde ich dám. Takže tak, priatelia. Chránite si stromčeky, myslíte na to, aké máte podmienky a podľa toho sa prispôsobte. Čo sa týka polievania, keď teda nie je dostatok snehu, tak samozrejme, keď napríklad nemrzne, tak normálne polejem tie stromy a udržujem ten substrát v podstate vlhký, ako keby bol normálne aj leto, ale samozrejme menej, možno raz za týždeň. Proste musíte pozerať na to, v akom stave to je. Jednoducho, keď bude mrznúť, bude sucho, nedaj bude, bože, ešte aj vietor k tomu, tak vám môžu tie misky preschnúť za 1, za 2 dní, ako v lete. No, tak keď nebude proste fúkať vietor, bude to v tieni, slnečko to neprehreje, tak nebude to ani tak rýchlo schnúť. Neviem, no, ako podľa mňa to nie je žiadna veda a každý si nájde svoje také najlepšie riešenie. Čo som pozeral, hej, v podstate ostatných, tak keď je tých stromčekov málo, menej, tak ľudia si urobia na to priestor, dajú to na jedno miesto, poprípade aj zakopávajú, kadečo s tým robia, ako super, hej, čím viacej tomu dáte, tým lepšie, no. A väčšie ponožkady sa na to vykašľa a už to nechávajú aj na policie, len pod policie to napríklad dávajú, ak je možnosť. No ale záleží od toho, kde to je. No a ešte jedna vec, v podstate, keby ste to dali len takto na zem, hej, ani pod tým štrk, akože, alebo dačo, tak si dávajte pozor, aby náhodou sa z toho neurobilo niečo také ako blato a tá miska by sa mohla ako keby, že posadiť do toho blata a v podstate upchajú sa odtoky zo spodu. Hej? A ako sa bude topiť sneh, alebo ako sa to bude polievať, tak teoreticky by mohlo byť to, že nebude odtekať zo spodu voda. Hej? Čiže treba si dať pozor na to, aby vždy, aj keď to budete mať tak kde uskladnené, položené na dačom, aby v podstate tá drenáž tam vždy nejaká bola, aby sa nestalo to, že vlastne tie misky budú v nejakom udúpanom blate alebo dačom, proste zmrznutom a ako sa to bude topiť, tak ten spodok môže byť jednoducho v takej forme, že nebude prijímať tú vodu, hej, tak a bude stáť potom v miskách, tak si dávajte pozor, aby vám náhodou nestálo v miskách tá voda. A neviem, či ma ešte čo napadá, to už bude asi všetko. Tak držím palce a nech sa vám darí.